Slovenky a Slováci nevenujú pozornosť svojmu zdraviu. Ale je tu jedna vec, ktorej venujú niekedy až priveľa pozornosti. Memečka. A jedna z najsledovanejších meme stránok im hovorí zomri. S tým sme ako najväčšia sieť lekární na Slovensku museli niečo urobiť. Doktor Max predstavuje Nezomri imunitný balíček. Zobrali sme najznámejšiu tašku na slovenskom internete. Naplnili ju vitamínmi a minerálmi na posilnenie imunity a zmenili jej message zo zomri na nezomri. Vytvorili sme tak jedinečný medicínsky produkt, ktorý sme pridali do nášho e-shopu. Využili sme aj netradičnú social media stratégiu, kedy sme náš produkt poslali influencerom, ktorí počas kampane ochoreli. A ich reakcia? Takto sa mi hlava točí celý deň. Lekárny doktor Max si všimli, že som bola minulý týždeň chorá. Venovali nám niekoľko stories úplne zadarmo. O našu limitku mohli ľudia súťažiť aj na TikToku influencera Selassieho. A výsledky? Náš produkt sa vypredal za 24 hodín. Priniesli sme 250 000 ľudí na e-shop za 12 dní. A v neposlednom rade vďaka tomu, že sme hackli chrípkovú sezónu, Slovenky a Slováci aspoň na chvíľu venovali pozornosť svojmu zdraviu.